Aké sklamania. Odhlasím ťa zo súťaže, hovorila som s organizátorom. Už ťa mám fakt dosť. Ešte väčšie predsudky. Ja som teraz pápež všetkých pražských burdelov. Ja si by som sa ti mala ospravedlniť. Na kolena. Ale aj nekonečná láska. Nie, to znáš, že sa až robíš bordel. Ja ti to vysvetlím, dobre? No, mami, padni. V seriáli Jana Hřebejka. Dianko, ahoj. Jak Dianko, ahoj. Dobrý. Iveta 2, Kráska Strebišova. V nedeľu o 20:40 na Jojke.